Lenka, tak ja vás vítam v dnešnom zdravom podcaste. Ďakujem. My sme sa už o niečom bavili, ale tak sme si načrtli tému, o ktorej sa budeme dnes baviť pred samotným natáčaním. Dovolím si povedať, že považujem túto tému za veľmi aktuálnu v súčasnej dobe. A teda budeme sa baviť na tému spánku a nespavosti. Ak by sme si to možno tak preniesli do súčasnosti, tak veľmi veľký dôraz sa kladie na výkon v práci. Máme množstvo povinností a často v podstate ľudia spávajú z môjho pohľadu málo a považujú, teda už som sa stretla aj s takým názorom, že spánok považujú za možno menej dôležitý a že ten čas, ktorý vlastne míňame na spánok, tak by sa dal využiť produktívnejšie a že nám stačí spať možno nejakých 5-6 hodín. Čo je na tom pravdy? Tak osobne si myslím, že táto téma je veľmi aktuálna a máte pravdu, tento váš postreh, čo sa týka ukrajovania si z toho spánku, že je to teda nepotrebné pre život a za to môžem stihnúť oveľa iné veci. Teda nie je dobrý pohľad, pretože príroda to vyvíjala milióny rokov a vytvorila to úplne do bodky, perfektne a úžasne. A aj keď je teraz taká doba taká zrýchlená, že snažíme sa ukrajiť si z toho spánku, tak sa nám to aj tak nedarí, pretože naše telo nám to dá pocítiť. Takže do tohto by som nezasahovala osobne, ale musím prezradiť také tajomstvo, teraz to už nebude síce tajomstvo, ale keď som bola na vysokej škole, tak takisto som radšej sa učila v noci a pamätám si doteraz, čo to prinášalo, že proste tam bol taký ten pocit, taký úplne, že kľud, pokoj a priestor pre seba. Poznám to aj ja, áno. Že nikto mi do toho nevstupoval, do toho priestoru a tak to nejako zostalo vo mne. Ale potom, ako som sa stala matkou, tak jedno dieťa ešte zvládne človek, ale druhé potom už cíti, hej. A keď som sa teda ráno zobudila a nespala som, alebo som si zobrala z toho spánku, lebo som mala povinnosti, tak som sa cítila úplne inak, ako keď som bola vyspatá a nevyspatá. Takže na základe toho som teda nejako začala ten spánok viacej vnímať a viacej ho brať. A osobne si myslím, že je úplne nádherný, lebo keď si pozrieme, že málo kto vie niečo o spánku, hej, že človek si povie, že buď som sa dobre alebo zle vyspal. Ale ten spánok má nejaké cykly, a tie cykly majú význam pre to naše telo. Takže keď si zoberieme, sú tam dve hlavné fázy. Je to REM spánok, to je taký aktívnejší, plytký. A druhá fáza spánku je taký hlboký spánok, čo je vlastne non-REM spánok, sa to volá. A v tej prvej fáze, alebo v tom aktívnejšom plynčom spánku, to je, že rapid eye movement. To znamená, že to naše telo je úplne dokonalé, úžasné a tým, že si hýbe veľmi rýchlo očami, tak tie emócie a pocity a rôzne tie informácie, ktoré sme nabrali počas toho dňa, tak ono vlastne spracúva ten mozog. A tým, že je tam taký rýchly pohyb, tak si to iba tak v rýchlosti prejde v takom bezpečnom a dalo by sa povedať, že kontrolovanom prostredí, lebo ten spánok je teda to bezpečie. A uprať si vlastne, toto potrebujem, toto nepotrebujem, toto si ešte potrebujem sa k tomu vrátiť. Čiže je to také akože aj pre nás dobré a potrebné, ako pre telo celok. A tá druhá fáza, čo je ten hlboký spánok, tak tam dochádza k takému prečisteniu toho mozgu. Lebo samozrejme každý orgán, keď vyrába, teda keď pracuje, tak rovnako ako trávenie, tak spotrebúva nejaké živiny a zase na druhej strane musí niečo aj vylúčiť. Tak takisto to robí aj mozog a to sa nazýva neurotoxíny a tie je potrebné dostať von z toho mozgu. A ten náš mozog vlastne práve počas tejto hlbokej fázy spánku sa ako keby tak skľudnil, zmení sa tam tá vlnová frekvencia mozgu a neurogliové bunky, ktoré sú tam, tak môžeme si ich predstaviť, že keď rozmýšľame, tak sa tak nafúknú, lebo proste potrebujú dať ten výkon na všetko. Všetko si musíme zapamätať a na všetko myslieť, ale večer sa oni ako keby tak stiahnu a ten mozgomiechový mok, ktorý je tam aj normálne, ale ako keby tam viacej prúdil a všetky tie neurotoxíny odtiaľ dá preč.
a v tom kľude a v tej čistote sa ten mozog zase vyživí, aby sa pripravil na ten druhý deň. No to je asi veľmi taký komplexný proces toho nášho mozgu, ale teda je asi naozaj veľmi potrebný. A pravdepodobne ľudia, ktorí spávajú málo, a asi sa im to nejakým spôsobom odrazí na zdraví, nielen možno na tom fyzickom, ale na tom psychickom, keďže ste spomínali, že vlastne ten mozog nejakým spôsobom aj spracováva tie emócie a teda napríklad vtedy môžeme pocítiť, ak ich nesprávne spracujeme, alebo teda ten náš mozog, že sme sa zle vyspali, tak laicky povedané. Áno, to cítite na sebe, že buď nemáme náladu na nič, alebo teda ťažko sa nám stáva z tej posteli, že ťažko sa s ňou lúči. Ešte ma možno napadlo niečo také, ako ste spomínali, že počas tej vysokej školy, ako ste to celé vnímali, keď ste sa v noci učili a tak, lebo poznám to teda aj ja z osobnej skúsenosti. Môže napríklad aj vek vplývať na to, že ako dlho vydržíme v noci hore, alebo kedy a ako dlho potrebujeme spať? No myslím si, že určite áno, lebo tam to závisí aj od hormonálneho systému a takisto aj ďalších faktorov, takže ten hormonálny systém v tom dospelom alebo teda staršom veku pracuje úplne inak, takže spávame inak vtedy a inak vtedy, inak spíme v produktívnom veku. Tam treba dbať na tú svoju psychohygienu a rovnako vnímať to svoje telo, že či mu niečo chýba, nechýba, čím viem vypnúť z toho chronického stresu alebo proste treba si to trošku sledovať, lebo naozaj to človeka zastaví, keď nespí. Tých 5-6 hodín nie je prirodzený, že proste tá príroda to, akokoľvek sa snažíme to pretvoriť, nevychádza nám to zatiaľ. A aký je možno taký potrebný čas alebo dĺžka spánku pre dospelého človeka? No myslím si, že tých 8 hodín určite. Pretože ako som spomínala, tie fázy, oni sa tam striedajú a oni sa musia vystriedať počas tej noci. To není, že prebehne táto fáza, druhá fáza a stačí to, ono je to v 90 až 120 minútových cykloch podľa toho, že čo človek zažil, čo rieši, čo nerieši, ako to prebieha alebo ako prebiehal ten jeho deň. Niekedy je väčšia emočná záťaž, tak samozrejme, že sa k tomu musí vrátiť, lebo ten mozog by ráno nebol teda oddychnutý. A takže určite to potrebuje ten čas toľko, koľko potrebuje, lebo my to nevieme, že úplne presne, že teraz akože si stanoviť, že nemáme to podľa čoho vyhodnotiť. Že koľko mám spať a koľko nemám spať. Tá príroda to nastavila na tých 8-9 hodín a nastavila celé to naše telo, tak asi to má byť tak. Tak to nejaký taký priemerný čas. Áno. Ešte možno pred tým, ako sa dostaneme možno k poruchám spánku alebo teda následkom, aké môžu mať na zdravie človeka, ma napadlo tiež tak z bežného života, že mnoho ľudí možno ten spánok doháňa po obede, po práci napríklad. Hej, že teraz mám chvíľku čas, tak si pospím na 2-3 hodinky. Je možno toto zdravé, alebo dá sa to, čo nevyspíme sa v noci, dohnať počas dňa? Nie, nedá sa to. To je úplne iný spánok cez ten deň ako v noci a proste chýbajú tam tie spánkové rytmy a nedoženieme to proste. Je to tak. Má to byť súvislý spánok, aby sa telo mohlo zregenerovať a očistiť a načerpať tú silu, lebo to je teda základ toho spánku. To úplne cítime, keď ráno vstaneme, že tak toto bol výživný spánok. Ano, čiže je to tak v podstate nastavené prírodou a tak by to malo byť. A človek asi by nejakým spôsobom do toho nemal zasahovať, alebo aj keď zasahuje, tak to nemá možno taký význam, ako by sme myslím chceli. Si, že nie, lebo ako snažíme sa, ale skôr to má dopad na to fyzické telo, že sa to prejaví na tom zdraví. Dobre, ak by sme teda mohli spomenúť, aké sú možno následky teda nespavosti možno, alebo takého prerušovaného spánku, možno teda zámerne skracovaného spánku. Ako to môže na nás vplývať? Ono to asi nespozorujeme hneď v tom období, ale asi to bude mať nejaké dlhodobejšie následky neskôr. Ešte by som sa vrátila k tomu skracovaniu, že to sa volá, že spánková deprivácia. To znamená, že my si postupne ukrajujeme z toho spánku, že niečo potrebujem dokončiť, tak spím 5 alebo 6 hodín podľa toho, koľko potrebujem a tam sú vlastne také 3 skupiny ľudí, by sa dalo povedať. Prvá skupina je taká, ktorá má, že tí by mohli aj nespať toľko hodín, že sú to napríklad tí ľudia, ktorí nemajú emočné zaťaženie alebo teda to
mentálne také silné a majú ešte aj rýchly metabolizmus, ale to sú skôr také asi tí čistí ľudia v tých kmeňoch, ktorí žijú, že majú tam tie ideálne podmienky a sú v súlade s tou prírodou a vedia si navnímať to svoje telo. Takže to sa asi nás netýka. A jeden zo 125 000 ľudí môže spať tých 5-6 hodín denne. Určite asi nie je taký manažer, ktorý má tlak od nejakého vedenia, potom vedie tých ľudí a popri tom sa ešte pozabudne, že aha, že vlastne som dneska ešte nejedol a teda vyhľadá nejaké rýchlo občerstvenie alebo niečo, že tak ten si nemôže ukrajovať. Zo spánku. Tam sa potom už asi budú tie následky na zdraví. A teraz tie následky na zdraví, tak to sú takisto také základné 3 kategórie. Prvá je, že čisto iba fyzické telo, že máme napríklad opuch nosovej sliznice, alebo máme zväčšenú nosnú mandlu, máme astmu, nejaké respiračné problémy, ktoré nás proste v noci budia. Hej. To si môžeme všimnúť, že aj nádcha, keď je taká, že stojí a nejde to von a v noci to zateká, tak proste ráno sa zobudíme, že sme nevyspatí, lebo možno to niekedy aj nevnímame, ale každú chvíľu sa budíme na to. A potom ešte, ako som spomínala, teda tí starší ľudia alebo ženy v prechode, hej, že tá hormonálna disbalancia. Druhá skupina ľudí sú takí, ktorí zažili nejakú traumu v živote, že buď strata blízkej osoby, alebo proste nejaká autonehoda, alebo nejaká taká ťažká trauma, že ublíženie na zdraví a tam samozrejme, že nie je možné spať. A tretia skupina sú teda asi, čo pokrýva najviac tejto populácie, sú ľudia teda v tom produktívnom veku a pracujúci. Dokonca 30% ľudí pracuje na smeny, takže tamto tiež tých ľudí dobieha. Aj tá nespavosť, aj tá spánková deprivácia. A potom teda vznikajú rôzne zdravotné problémy a tak, ako ste podotkli, že teda nevzniká to jeden deň, hej? Že to telo s nami komunikuje. Ono nám dáva také signály. Už možno, že ten signál je, že ako ráno vstávam, že či som unavený, alebo či som aspoň ako tak vyspatý. Ako sa cítim. Ako sa cítim. Ale to väčšinou nevnímame, lebo my vstaneme a nejako som, hej, umyjem sa, dám si nejakú kávu, alebo tak, že proste dáme si hneď tie stimulanty, takže nemáme ani možnosť si navnímať to svoje telo. A potom to ide ďalej, hej, že proste ide deň po dni a proste keď nespíme 4 až 6 týždňov, tak už nastáva nespavosť. Už je tam insomnia a to vlastne znamená, že máme vytvorené podmienky na spánok, ale my nie sme schopní spať. A má to teda veľa vplyvov, hej, že hlavne teda to, čo zažijeme cez ten deň, že už je tam narušená tá jedna alebo obidve fázy toho spánku. A nemáme spracované emócie, informácie, neprečistí sa ten mozog, pretože vzniká potom také zacyklenie, lebo ten mozog ide, dajme tomu, normálne ide na 100% a takto už keď začneme trpeť nespavosťou, tak sa snažíme ešte zvýšiť ten výkon, lebo chceme splniť tie veci, ktoré máme cez ten deň. Tak ideme ešte do väčšieho výkonu a v tomto vyššom výkone, dajme tomu, ide na 200%, ale to telo musí niekde ubrať. To znamená, že nebudem mi tráviť, hej, alebo nebudem vládať, vydávať, alebo v gyme cvičiť. Toľko, hej, takú energiu nejaké cvičenia, pretože nemám na to tú energiu. Lebo všetka tá energia ide do toho mozgu, aby on zvládol počas dňa to, čo má, ale večer potrebuje tú regeneráciu. A keď sa neregeneruje, tak sa to celé potom sype, hej, že tam naozaj tie nálady sú, že sme podráždení, precitliveli, potom ide hlbšie frustrácia. A myslím si, že najväčší problém toho nespania je, že sa strácajú kognitívne vlastnosti a pozornosť. Keď už sme pri tej strate pozornosti, vieme povedať možno nejaké reálne príklady z praxe, kedy strata pozornosti napríklad aj pri výkone práce nejakej dôležitej profesie, lebo aj to sa môže často stávať, či už je to napríklad vodič z povolania alebo lekári. Vieme povedať nejaké reálne príklady? Áno, presne ste to trafili. Tí profesionálni vodiči, tak samozrejme, keď tam není dostatok spánku a plnohodnotného, že si tam niekde uberú alebo skrátia, tak tam sú mikrospánky a tam sú väčšinou teda, to sú fatálne následky, pretože tá pozornosť tam
musí byť. A ešte teda chirurgovia, tam bol vlastne výskum robený v Amerike a porovnávali sa mladí chirurgovia, ktorí, síce si povieme, že mladí začínajúci, ale ukrajovali si z toho spánku, že spali vlastne 5-6 hodín a potom teda operovali a porovnávalo sa to so staršími kolegovcami, ktorí mali normálny plnohodnotný spánok. A bolo dokázané, že až o 8 krát bola nižšia tá pozornosť u tých mladších, ktorí teda hlavne nespali. A teda dôsledkom toho je, že zabudnuté nejaké nástroje v tele alebo nejaké tampóny a to sú také vážne prešlapy, ktoré by sa teda nemali stávať. Čiže možno také tie mýty, ktoré počujeme, alebo teda aj z okolia poznáme, že telo si zvykne, alebo ja som zvyknutý, mne toľko stačí spať, tak toto nás dobehne, každopádne asi. Dobehne, pretože tá doba je naozaj výkon a tlak a to sa prejavuje stresovými hormónmi, ktoré reálne sa v tele vyplavujú, pretože reagujú na to. A potom to teda ovplyvňuje naše zdravie. Keď hovoríme o tej súčasnej dobe, tak ma tak napadlo, že vlastne Svetová organizácia zdravotnícka informuje, že nespavosť, alebo teda insomnia, sa zvýšil počet nespavosti vo svete za posledné 3 roky. Čím toto môže byť? Je to takým urýchleným spôsobom života, ktorým žijeme, alebo aj tým, čo nás tu za tie posledné 3 roky stretlo? Tak myslím si, že obidve časti majú nejaký vplyv na nás. Predsa len žijeme v tejto dobe a či už je to aj to, čo bolo, alebo teda to, čo je, tak cítime to na tom tele, ale hlavne, že to nie je len, že máme len nejakú prácu a tam podávame výkony, ale proste my z práce prídeme domov a aj tam chceme byť aj prítomní, aj si to užiť s tou rodinou a častokrát, hej, že ľudia skončia v práci, utekajú po deti, potom majú mimoškolské aktivity, rozvážame, zvážame, potom ideme do obchodu, hej, a to sa nezdá, ale stále sme v takom akože napätí, že to telo sa nemôže uvoľniť, lebo ešte stále musí ten mozog, že ešte toto a potom, hej. Takže dobieha nás to, no. Toto všetko. A potom z tohto všetkého skáčeme do postele. A je tam teda dôležitá nejaká príprava na ten spánok. Dobre, ja som teraz tak ešte premýšľala nad tým, že ako vôbec vzniká nespavosť, alebo teda insomnia? Myslím si, že začína tou spánkovou depriváciou, že si ukrajujeme z toho spánku, to je asi taký prvý krok. A potom to telo je teda unavenejšie, neprebehnú tam tie fázy spánku a potom teda máme nejaké veci, ktoré nevieme dotiahnuť, stále nám to ide v hlave a postupne sa to nabaluje také klopko. A keď nespíme tých 4 až 6 týždňov, tak už teda to môžeme klasifikovať ako insomniu. Ako insomniu, ako nespavosť. A v čo možno v takom prípade robiť? Možno niektorí siahnu po nejakých liekoch na spanie, ale to teda je väčšinou na predpis. Je teda asi vhodné navštíviť lekára v takomto prípade, alebo aké kroky by sme mali možno stanoviť, ak si všimneme na sebe, že áno, už dlhšiu dobu nemôžem v noci zaspať, alebo sa možno v noci budím, mám prerušovaný spánok? Tak najčastejšie to ľudia robia tak, že najprv to teda ignorujú a snažia sa to nejako. Potom už keď to cítia na tom zdravotnom stave, že už je nejaké, že naozaj už sme až depresívni a niekedy už aj paranoidní, tak teda idú za tým všeobecným lekárom a tam sa teda zdôveria, že niečo také asi majú, ale tak ešte stále si to tak držia od seba. A väčšinou teda ten všeobecný lekár spraví to, že dá teda tie prášky na spanie alebo lieky na spanie. Ale v preklade sú to vlastne spánkové hypnotika. To znamená, že ono nás síce vypne, aj ten mozog si tam zníži tú vlnovú frekvenciu, ale neprebiehajú fázy spánku. To znamená, že ráno vstávame a cítime sa buď takisto, síce sme akože spali, ale cítime sa takisto, alebo sa cítime ešte horšie. To znamená, že ja by som išla na to asi skôr tak nejako celostne, že napríklad vyhľadať psychológa, ale špecialistu, ktorý bude so mnou prechádzať aj na základe tých pocitov, hej, všetkého a musí sa to rozobrať
krok po kroku, prečo tá nespavosť vlastne je prítomná v živote toho človeka. Lebo lieky na spanie, dá sa to krátkodobo, ale majú aj mnoho nežiaducich účinkov, ktoré potom postupne sa budú ukazovať a nie je to teda dlhodobé riešenie. Presne, že aj tak nás to nejako dobehne. Lieky na spanie, alebo teda vo všeobecnosti hypnotika, pravdepodobne nie sú dlhodobé riešenie nespavosti a ako aj ostatné lieky, tak aj lieky na spanie majú pravdepodobne nejaké vedľajšie účinky. A aké sú to? Áno, lieky na spanie spôsobujú fyzickú a psychickú závislosť a chemické sny. OK, keďže toto tiež nie je nejaké dlhodobé riešenie, aký postup by ste navrhovali? Teda trpím nespavosťou, spozorujem teda, že nespávam určitú dobu dlhšie alebo neviem zaspať, prebudzam sa v noci. Aký by mal byť teda postup pri riešení takéhoto problému? Tak v prvom rade si je potrebné nejako navnímať to telo a tie situácie, hej, že ako žijem a čo sa ma dotýka, čo sa ma nedotýka, hej, že či mám čas aj na nejaký priestor pre seba, lebo to je presne ten pocit, ktorý som hovorila, že som si vážila na tej vysokej škole, keď som sa učila v noci, že ten pokoj a kľud. A toto je presne element, ktorý navodzuje nášmu sympatickému nervovému systému, že som v bezpečí a v kľude a môžem ísť spať. Takže je potrebné nejako sa na ten spánok pripraviť. To znamená, že jednotlivé tie povinnosti, ktoré máme, si teda ukončiť a nájsť si tam nejaké spánkové možno že rituály. Napríklad vyvetraná miestnosť alebo potom nejako príjemná hudba, stíšiť svetlo, nebyť na tých mobilných zariadeniach, hej. No a na základe teda toho už to telo sa začne pripravovať a uvedomovať si, že idem spať. A existuje aj taká príručka, že ako spať v 21. storočí, alebo teda nájsť si nejaké rady, tipy na internete. A rovnako je možné aj to telo ako keby naučiť, že 7 dní v týždni robím to isté. Hej, že aby to telo malo nejakú taký záchytný bod, pretože tým, že my nespávame, tak sme si narušili tú dôveru medzi tým telom a sebou samým. Takže to telo potrebuje nejakú istotu, že o čo sa oprie. To znamená, že keď to budem robiť každý deň v tom istom čase, tak sa zvyšuje šanca na odstránenie nespavosti. A rovnako počas toho dňa aj noci úplne inak fungujeme a počas dňa je dobré napríklad si doplniť aj tie chýbajúce mikro- a makroživiny, pretože keď telo ide na nejaký zvýšený výkon, tak samozrejme aj viacej tých živín, aj tých mikronutrientov spotrebuje. Takže treba ich dodať tomu telu. A napríklad taký horčík, vitamíny skupiny B. Takže to je všetko prospešné pre ten nervový systém, ktorý teda potrebuje sa vyživiť, aby mohol fungovať v tých výkonoch, ako my od neho žiadame. Lenka, vy ste odborníčka aj na homeopatickú liečbu, tak mňa by možno aj osobne zaujímalo, aký postup by ste navrhli z takej tej homeopatie pri nespavosti? A tak homeopatia, ona pracuje, že pozerá sa na človeka celostne. To znamená, že základ je pre mňa homeopatický rozhovor, že sa s tým človekom porozpráva. On mi ako keby rozpráva ten svoj životný príbeh a na základe tohto životného príbehu sa potom vytvára, volá sa to, že homeopatický obraz. A ja si ho tak nejako určujem do kategórií a podľa toho sa vyberá homeopatikum na mieru, že sa to volá, že konštitučné homeopatikum. A rovnako ľudia riešia aj túto nespavosť cez homeopatiu. Je to jedna z možností a zaujíma ma tam napríklad, ako ten človek spí, hej, že v akej polohe, či sa potrebuje niekoho dotýkať, alebo či potrebuje napríklad objímať nejaký vankúš. Potom, keď nespí v noci, tak ma zaujíma, že kedy sa, dajme tomu, budí, hej, že lebo nejaké existujú orgánové hodiny a tam teda viem presne, že ktorý orgán ho budí. Možno, že tie emócie sú tam nespracované, takže vieme sa na to pozrieť bližšie. A takisto niektorí aj sa zobudia, sú spotení. Hej? To znamená, že telo sa snaží odbúrať buď nejakú traumu alebo nejaký stres.
Čiže úplne prirodzene to robí tým, že sa spotí, ale takisto strácajú zase minerálne látky, čo oslabuje tento stav. Takže pozerám sa na to telo tak celostne na toho človeka a podľa toho sa vyberá teda homeopatikum. A za mňa je to tiež úžasná, nádherná vec, pretože to reaguje, alebo teda funguje na rôznych tých úrovniach toho tela. A niekto dokáže o tom rozprávať hneď, že sa celý akože otvorí a je to, možno niekto si povie, že jednoduchšie, ale niekto nevie, tak ide sa tam po takých vrstvách a aj tak sa, ako sa hovorí, že ošupe sa cibula a príde sa na jadro toho problému, ktorý to spúšťa. Takže je to aj toto je cesta a je to na úrovni kvantovej fyziky. Takže je to taký celostný prerod toho človeka. Čiže ak by niekto nevedel tento svoj problém nespavosti vyriešiť sám, možno nejakými tými rituálmi večernými alebo celodennými, alebo teda nechcel by možno ísť po tej chemickej ceste liekov, tak dá sa to aj takýmto spôsobom homeopatikami. Určite áno. Je to cesta, je to možnosť. A je to asi aj individuálna liečba, takže nevieme to nejakým spôsobom vo všeobecnosti akože sú povedať. Aj také homeopatika, že vieme ich použiť v akutných stavoch, ale samozrejme za 2-3 dní, keď sa stav neupraví, tak je to potrebné dať na mieru tomu človeku, pretože to nie je len problém akutný, ale už je to chronický, ktorý teda vychádza z nejakých emócií, pocitov, z niečoho, čo sme zažili a niekedy sa vieme aj sami seba tak akože klamať, že myslíme si, že máme to spracované, uzavreté, viem fungovať ďalej, ale niekde v nevedomí, podvedomí. Áno, je to uložené a ovplyvňuje nás to stále. Takže je to taká hlboká práca, hej, že jedna z možností. Takže máme viaceré možnosti, akým spôsobom liečiť, alebo teda aj vyliečiť nespavosť. OK, tento rozhovor bol pre mňa samotno obohacujúci, lebo môžem sa zaradiť do tej skupiny, v podstate, ktorí trpia nespavosťou, ženy, ktoré trpia nespavosťou, alebo respektíve nevedia skoro zaspať. Takže budem si možno aj vaše rady brať k srdcu a teda dúfam, že nielen ja, ale teda aj ostatní naši diváci. A ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem. A ešte ste veľmi pekne podotkli, že ženy, lebo naozaj my sme taká špeciálna kategória, pretože chceme niečo aj v tej práci, chceme aj v tej domácnosti, ale najviac na nás vplýva náš hormonálny systém. Takže nervový systém je prvý dotknutý u každého človeka, ale potom nastupuje teda ten hormonálny systém a my vieme vlastne ako ženy, že pre nás je to špeciálna kapitola. Takže ďakujem, že ste teda zozdielali aj vy, že to bolo pre vás prínosné a ďakujem za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne.